Čo ide robiť, Fredinko? Pracovať, áno. Tak. Podaj mi, Fredulko, ježka, čo picha. Áno. Podaj mi gaštany. Podaj mi morského koníka. Podaj mi chrobáka roháča. Podaj mi kraba. Podaj mi hríbik muchotrávku. A podaj mi sépiu. Super. Sépia, áno. Ešte pracujem. Podaj mi raka. Áno. Podaj mi pásovca. Kde je pásovec? Dobre. Podaj mi vlašský orech. To je lieskový. Podaj mi vlašský. Áno. Podaj mi, kde je na strome mach. Podaj mi lieskový orech a podaj mi dažďovku. Dobre. Podaj mi, Fredulko, kde je baza kvet. Kde je kvietok baza? Kvietok baza. Tam, áno. Podaj mi, kde je škrečok. Škrečka. Podaj mi, Fredulko, tukana. Podaj mi chameleona. Podaj mi húseničku. Húsenicu. Áno. Podaj mi lanovku. Dopravný prostriedok. Áno, lanovka. Podaj mi hviezdicu. Dobre. Podaj mi, Fredulko, hríbik kozák. Dobre. Podaj mi medúzu. Medúza. Kde je medúza, čo pláva v mori? Medúza, čo pláva v mori. Áno, tam. Podaj mi bukvicu. To je šipka, bubačik. Bukvica, áno. Podaj mi bodliak. Bodliak, čo pichá. Podaj mi moriaka, hudry, hudry. A podaj mi šípku. Dobre. Podaj mi šišku. Podaj mi gaštan. Gaštan, bubačik. To je šípka. Ty poznáš šípku? Čo je toto, ukáž? Čo je to? Šípka, áno. A to je leguán. Dobre. Podaj mi, Fredulko, čo je jedlo. Čo je jedlo? Áno, chlebík je jedlo. Podaj mi, čo je obuv. Áno, papučky sú obuv. Podaj mi, čo je dopravný prostriedok. Áno, traktor je dopravný prostriedok. Podaj mi, čo je nábytok. Áno, a podaj mi, čo je hudobný nástroj. Dobre. Podaj mi, bubačik, čo je obuv. Obuv, áno. Podaj mi, čo je jedlo. Čo je jedlo? Jedlo. Čo je jedlo? Čo papame? Polievku, áno. Čo je oblečenie? Tričko, áno. Čo je nábytok? Čo je nábytok? Nábytok je postielka, áno. Čo je hudobný nástroj? Áno, píšťalka je hudobný nástroj, Fredulko, dobre si to mal. A dopravný prostriedok je kamión. Krásne. Teraz mi ukáž, čo je toto. Bicykel, áno. Dobre.
Teraz mi ukáž, kto papá kosť. Pes, dobre. Kto papá oriešok? Veverička. Kto papá syr? Myška. Kto papá banán? Banán papá opica, krásne. A kto papá mrkvičku? Zajac, super. A teraz si dáme zvieratka. Predlko, podaj mi, kto má dlhý krk. Kto má dlhý krk? Žirafa, áno. Kto má domček? Kto má domček, Fredulko, zo zvieratiek? Kto má domček? Domček. Slímák má domček. A jak je slímák, Fredulko? Takto, pozri. Tak je slímák, krásne, áno. Podaj mi, kto má rohy. Baraň má rohy, áno. Kto má pásiky. Tiger má pásiky, áno. A kto má pancier? Korytnačka má pancier, super, krásne. Dobre, ešte pracujeme, áno. Podaj mi, Fredulko, kto pláva a nemá zuby. Žralok má zuby. Kto pláva a nemá zuby? Rybička, áno, dobre. Podaj mi, kto má škvrny. Dobre. Kto má nohy a veľké zuby? Krokodil, áno. Čo má krídla a dlhý zobák? Bocian, áno. Čo má krídla a opeluje kvetinky? Áno, včielka opeluje kvetinky, dobre. A čo pláva a má veľké zuby? Žralok, dobre. Ja si dám také ťažšie. Čo má krídla a letí? Predlko, čo má krídla a letí? Orol, áno, dobre. Čo má krídla a dlhý zobák? Bocian. Čo má krídla a pláva? Kačička. A čo má krídla a sedí na kvetinke? Motýl. Krásne si to vedel. Dobre, ešte pracujeme, áno. Podaj mi bubáčik. Počkaj, to mám rovnaké. Kto má zobák a letí? Dobre. Kto má zobák a sedí? Čajka. Áno, krásne. Kto má pásiky? Kto má pásiky? Jelen nemá pásiky. Pásiky má zebra. Áno. Kto má veľké rohy? Parohy? Jelen. A kto má škvrny? Hyena. Krásne. Ešte pracujeme, áno. Tak mi bubáčik podáš. Toto sme už mali, nevadí. Kto pláva a nemá krídla? Kto pláva a nemá krídla? Rybička. Áno, dobre. Kto pláva a má krídla? Labuť. Áno. Kto má bodky? Kto má bodky? Lienka. Kto má krídla a robí bzz? Mucha. A kto má pancier? Korytnačka. Krásne si to vedel, dobre? Dobre, počkaj, maminka to vypne a budeme pokračovať. Hneď budeme pokračovať.